Drop it. Dobrý večer, ja už som pri počasí. Už od počiatku ľudstva sa nám začali vo Francúzsku a v Nemecku vytvárať kopovité mráčky gičovitosti. Tieto mráčky sa začali postupne šíriť do Španielska, do hora a potom vlastne prišli až na Slovensko. Neskôr 29.10.2013 sa tieto mráčky posunuli až tuto dole do Rakúska. Je to nezvyklý jav a nikto si ho nevie vysvetliť. Vieme však, že tieto mráčky pochádzajú tuto z hora z Kisúc. Teraz si dáme Slovensko. Mráčky sa neskôr zdržovali v okolí Bratislavy a neskôr postupovali smerom nahor do Trenčína, kde sa aj rozdelili. Potom sa v Žiline rozdelili do celých Kisúc vlastne, akože po diaľnici. No, takže a niektoré oblačiky išli až na Oravu. Niektoré oblačiky sa cez víkend zdržovali vlastne tuto hore v Poprade. Áno, ako vidíme, tak už tu nič nemáme a môžem podať štafetu do štúdia. Ďakujem za slovo. Nám sa podarilo získať originálne videjko, ktoré nám vlastne objasňuje tieto nezvyklé úkazy kopovitých mračkov gičovitosti v okolí Rakúska, Bratislavy, Žiliny, Trenčínu, Kisúc, Popradu a Oravy. Ich habe schon die Männer in der Bus etwas über die Windräder gesagt. Also die sind ein bisschen schon informiert, wo sie... Drop it.